게쪼쪼쪼쪼이게싸싸싸쪼이게쪼쪼이게싸스베게스타로Prosím, prosím, tě. Čo, prosím. Takže to môže byť, áno, moja? Áno, ešte niečo. Ty chce rusku? A čo ešte? Všetko. Ja si prosím, ešte gumu jednu. Tak knižku ti ukážem, dobre? Menšiu, väčšiu v obale. Je to? A či sa ti ešte? Prosím, gumu a teru. Všetko? Nestrafí peniažky. Tu u teba budeš platiť, áno? Prosím, dobre? Prosím, páči sa ti? Prosím. Páči, vyberte si nejaké, potom o autičkách, alebo o zvieratkách. Pastelky by som... Drevené alebo voskové? Také drevené mi ukážte. Drevené? Takéto menšie, 6-kusové? Tie väčšie. Tie väčšie? Takéto pekné, 12-kusové, pestré. Áno, to sú pekné. Sú aj kvalitné, dobré sú. Pekné sú, dobré, dobré. Taký veľký a kupuje si pastelky. Určite sa zle učil, prepadol. Ale nehovor. No tak vlastne ja som mnohokrát prepadol, veď ani sa už na to dobre nepamätám, ale pastelky si rád kupujem. Lebo ja si mi doma malujem. Áno, ujo, takže vy ste stále žiak? Ale nie, ja už nie som dávno žiak, škoda. Teraz som lekár, vieš, a doma niekedy malujem. Môžu byť? Dovidenia. Dovidenia. Tak ideme domov malovať. Čo povieš? Je, to by som rád videl. No lekár hovorí, že veľmi rád maluje, že je to jeho záľuba. No tak nielen záľuba, ale koníček veľký, vieš? Kto vie, či to nie sú iba také mazanice. Tak pozývate ma, Ujo, pozývate. Ale samozrejme, poď, ideme. Ďakujem. Ak si chcem po robote odýchnuť, zoberiem si do rúk pastelky a namalujem si chalúbku. Vidíš, vonku sa zmráka, okolo je veľa snehu, no a dnu v chalúbke je stará mama a rozpráva deťom rozprávku. Potom vezmem do rúk husle a zahrám si k tej chalúbke trochu hudby. Je, ty vieš hrať na husle, Ujo? Prosím ťa, zahraj nám. Dobre, skúsim. To som zvedavý, čo to bude. Také menšie husličky sú to. To poznám. Ujo, a vieš to zahrať aj so slakom? No, skúsim aj so slákom. Je trošku malý ten sláčik, ale... Nevadí. Ale počkaj, takí muzikanti majú pod bradou takú vreckovku, lebo... Dobre. Tak dáme si vreckovku, aby ma to na bradu netlačilo. Tak 3-4. Vieš vyliečiť aj nádchu? No, to neviem. Nádchu neviem vyliečiť. Ale liečím inak ľudí. Ja im operujem všeličo. Napríklad nožtek im spravím menší, keď majú veľmi veľký. Mm-hmm. Alebo uši, keď im odstávajú, tak im napravím tak, aby im neodstávali. Aby chlapci neposmievali, že sú ako somárik. Ujo, ty máš šikovné ruky. V práci pomáhaš ľuďom... Doma si hráš sám večerníčky. Ty, Ujo, myslíš, že každý človek by mal mať nejakú záľubu? No pravda, že pomáha to, vieš. Človek si pritom odýchne, osvieži sa a určite raz na to sám prídeš. Keď už svetlo v chalúbke svietilo a hudba z večerníčka doznela,
Drobček sa ešte dlho vydržal dívať na to, ako pod rukami uja Šimuna pribúdalo snehu i hviezdičiek na nebi. A rozmýšľal, dúmal. Keď raz začne Drobčekovi voľačo vŕtať v hlave, to už ako by bola hotová vec. Nepopustí, kým nevypátra, čo ho zaujíma. Nuž celkom ako detektív Oriešok. Našiel dom na Mierovom námestí v Bratislave, ktorý sa inak volá i palác. Nie kráľovský palác, ale pionierský. Ahoj, Drobček. Tak ty si zvedavý, či aj deti majú svoje záujmy a koníčky. Nehovorte smiešnosti, Ujo. Akože by sa vošiel koníček sem na toto pekné schodisko. A vie vôbec kôň chodiť po schodoch? To sa len tak hovorí, koníček. Niekto má záľubu v kreslení, iný v spievaní. Niekto rád tancuje a iný zasa modeluje. Mnohí si sem chodia vymieňať známky. Aha, peťky za jedničky však. Tak to teda nie. Sem peťkárov neberieme. Najprv učenie, až potom koníček. Veď hej, aj Ujo lekár má cez deň prácu a potom si kreslí večerníček. No, tak sme sa dohovorili. Či vlastne ešte nie celkom. Za niektorými záľubami, napríklad za počítačmi alebo pestovaním zajačikov, musia deti chodiť trocha vyššie nad mesto, na Budkovú cestu. Aha. A tam si jesto vybrať z čoho. No tak čo? Hadam by sme mohli začať, čo? Dobre. No, tak poď. Ideme spolu nad mesto. Výborne. Drobček sa na výlety vyberá rád. Najmä, keď ho Ujo Vrátnik zavedie vysoko nad mesto, kde už je všetko bielým cukrom posypané, kam nedolieha hluk mesta. Také kopčisko a toľko schodov! No, ak chceš niečo vidieť, len poď pekne hore. Poď. Tu sa mám vyškriabať až celkom hore? A Vary, nevieš, ako sa začína skoro každá rozprávka? Za siedmými vrchmi a siedmými dolinami, no? My ideme nebodaj do rozprávky. Áno, ale do dnešnej, modernej, počítačovej. Hej, veď ma počkaj, tie schody nemajú konca. Tak skús ich porátať. Je ich síce trocha veľa, ale možno sa ti to podarí. 1, 2, 3, 4, 5, veď ja viem totiž rátať len do 5. No pozri. Poď, nejako si poradíme, však. Op. V miestnosti, kam Drobček vošiel, ťukalo na klapkách počítačov Vary 30 párov šikovných rúk. Ako keby sa tam boli nasťahovali všetky ďatle z nedalekého horského parku, povedal si Drobček. Ale na obrazovkách tých zaujímavých televízorov nebolo vidno ani večerníček, ani no počkaj zajac. Iba akési čudá sa tam mihali. A tak si Drobček s príslovečnou zvedavosťou povedal sám. No počkaj, veď ja skúsim, čo dokážem. Teda,
Pozri sa, vôbec si nás ani nevšimli. Lebo sú zaujatí svojou prácou. Prácou? Mm-hmm. Ale veď ti povedali, že sa ideme pozrieť, aké majú deti záľuby. Záľuby. Každá záľuba je vlastne prácou, ktorú človek robí rád. Samozrejme až potom, keď si splní svoje povinnosti. Mm. A že by mi tu pomohli tie schody spočítať? Aj, keby len to, Drobček. Veď je to písací stroj. Ako možno na ňom počítať? To nie je písací stroj, to je osobný počítač. A rozumieš tomu? Nie je na tom nič zložitého. Á, tak teda tu sa nalieva rozum do hlavičiek. Aha. To nie, ale deti sa musia narábať s počítačmi. A na čo im to bude? Veď doma počítač aj tak nemajú. A koľko stojí jedna žuvačka, vieme tak. Lenže keď sa budú chlapci a dievčatá poriadne venovať svojej záľube, môže z toho byť v budúcnosti naozajstná dobrá práca. Myslíš? Keď budú dospelí a veľa sa naučia, môžu s nich byť v živote ešte dobrí odborníci. Teda, ja by som sa takto počítačovať nikdy nenaučil. Toľko klapiek, čísiel a vôbec som z toho celý dopletený. Ale ak ma k tomu pustíte, môžem sa s ním ešte zahrať, dovolíte? Čo vy nie, máme tu rôzne zábavné hry. Deti ani nevedia, ako sa učia rýchlej reakcii, pohotovosti. Hurá, hurá, podarilo sa, podarilo sa. Ujo, mohol by som sa chodiť k vám hrávať? Samozrejme, Drobček, u nás je vítaný každý, kto sa rozhodne, že namiesto hnevania rodičov bude sa venovať nejakej zábave, ktorá ho nielen pobaví, ale sa pri nej aj poučí. A takýchto zaujímavých krúžkov v Dome pionierov je neúrekom. To preto, aby si deti mohli vybrať podľa záľuby, ktorá sa im najviac páči. Najradšej by som tu zostal. Zrazu sa Drobčekovi nechcelo ísť ani medzi deti do speváckého, folklórneho, dramatického, modelárskeho, tanečného či výtvarného krúžku. Tam všade už vraj bol. A práve teraz sa rozhodol pre počítače. Tomuto koníčku sa bude venovať poriadne a dôsledne. Predsa len však ešte na chvíľku zaváhal, lebo zvedavosť mu nedá pokoj. Drobčekovi ešte vrtalo hlavou, kedy sa za deťmi a ich hračkami, počítačmi vyberie opäť. A už stretol v autobuse ďalšiu zaujímavú skupinku kamarátov. Hej, hej, ty počuj! A čo máte? Čo máte v tých vrecúškach? Máme tam schované rozprávky. Jej, to je nápad. Oni určite zbierajú rozprávky do vriec, aby mali na každú noc jednu podvankuš. To nie je možné, Drobček. Všetky ľudové rozprávky zozbieral už kedysi dávno ujo Pavol Dobšinský. Aha, no tak asi zbierajú tie neľudové však. My rozprávky nezbierame, ale hráme. Hráte? S týmito bábkami. Ja som koza rohatá, do pol boka otrata, súpi lúpi nohami, prekoliem ťa rohami. Utekajú a tlačú. A stretnú medvedia. Lištička, prečo plačeš? Ani sa nepýtaj, v mojom dome rôzne zviera býva. Poď, ja ťa vyženiem. Klop, klop, klop. Kto si zvere v lište diere? Ja som koza rohatá, do pol boka odrata, cupi lupi nohami, prekoliem ťa rohami.
Výborne, Lenka. Miško, Miško, ty musíš pekne držať a otoč ju pekne a vyššie bábky, tak? A teraz sa jej opýtaj pekne. Prečo plačeš, Lištička? A nie sa nepýtaj, v mojom dome rôzne zviera. Dobre, bába. Dobre. Poď, ja ti ho vyženiem. Teraz, Naďka, ty mu musíš niečo povedať. Nevyženieš, ja som vyhnal, nevyhnal. Ale vyženiem, počelem. No a utekajte k domčeku. A zase deti tak postavte, aby vás videli aj ostatné deti, lebo aby budú smutné. Aby ti bábky bolo vidno. Presne tak. Buch, no. Buch, kto si zvere v liščej diere? Liščička, kto ja som koza rohata, do pol boka odrata, súpi lupi nohami, prekoliem ťa rohami. A ja som malý, ješ, prekoliem ťa tiež. A všetci lišku dáme. Nuž, takto ako si sa začína každý koníček. Najprv sa treba s ním iba hrať, tešiť sa mu a mať veľa trpezlivosti. Až potom si ho možno naozaj osedlať. Až potom nás náš koníček zanesie na zelené pažite radosti z toho, čo robíme radi. Teta, prečo ich stále vyrušujete? Vieš, Drobček, ja ich preruším len vtedy, keď ich chcem opraviť alebo im poradiť, ako sa to má vlastne robiť. Robiť? Ale vy tu sa hráte s bábkami. Na prvý pohľad to tak vyzerá, Drobček. Aj keď ide iba o koníčka, vyžaduje si to veľa práce, kým vznikne celé predstavenie. Veru, také divadlo sa nedá nacvičiť za pár dní. A ešte vám ani nekúpili všetky bábky však. Ešte sme si ich nevyrobili. Vy si ich aj sami vyrábate? Áno. Deti ich majú oveľa radšej, keď si ich sami vyrobia. Majú ich ako svojich vlastných kamarátov. Niečo im pomôžeme my a niečo si sami urobia. Ja by som si tiež chcel urobiť takého malého panáčika. No dobre, Drobček. Tak poď medzi nás a vyrobíš si aj sám nejakú bábku. Vyrábať ozajstné bábky to nie je len tak. Aj keď sú iba z papiera. Tu platí bezo zvyšku porekadlo. Dvakrát meraj, raz strihaj. Ale pozor, nie do svojho prsta, ba ani nie do susedovho. Tento koníček sa mi páči. Vyrobia si bábky, zahrajú, deti im zatlieskajú. No ale čo ďalej? No potom, keď skončia, tak nacvičia novú rozprávku. A potom ďalšiu a ďalšiu, až ich bude veľa, veľa, veľa. A z konička sa stane kôň. Teta! Myslíte si, že táto bábkarská záľuba sa stane pre niekoho raz povolaním? To sa ešte uvidí, Drobček. V našej materskej škole používame veľa bábky a bábkové divadlo. A preto chceme aj deti podchytiť, aby si rozvíjali svoje schopnosti. Ako také deti podchycujete? To ich chytáte do syta? Hráme im bábkové divadlo, zoberieme ich do bábkového divadla, aby sa im ľahšie začínalo. Potom sa z nich možno raz stanú skutoční herci bábkári. Hm? Raz, dva, tri. Ďakujem. Prosím. Mohol by som sa chvíľku pozerať. No tak si sadnite. No. Ďakujem. Prosím. Ulicou zázrakou, schovaný pod sako, nocou plažím sa, prvý záblesk blesku, z noci stal sa deň, dnes už neprejdem. Z noci stal sa deň, dnes už neprejdem. Ozajstní herci,
Takí, čo vedia hrať i čierne divadlo, teda pohybovať bábkami bez toho, že by ich bolo vidno, takí sa svojmu koníčku, záľube, venujú denne. A povedzte, nie je krásne vedieť sa hrať, aj keď je človek už skoro celkom veľký a vie hrať na ozajstnej gitare? Ako tuto Ujo Peter Lipa a bábkári zo súboru Prak. Z obete ostanú len holé kosti. V ulici zázrakov stanujem pod sakom. Z noci stal sa deň, dnes už neprejdem. Žravé čočky aparátov cvakajú na korist. Ja som spevák hitov a musím ta ďal ísť. Je to banda vyhladnutých hostí. Obete ostanú len holé kosti. Je to banda vyhladnutých hostí. Z obete ostanú len holé kosti. Je to banda vyhladnutých hostí. Z obete ostanú len holé kosti. Však by mal mať každý nejakého konička. Nejakého konička, Drobček? Každý by si mal osedlať toho najlepšieho konička. No, poďme. Každý potlesk sa raz skončí. A herci, živí i bábkoví, odídu do šatne. Nuža diváci, tí sa tiež roztratia a ešte dlho sa rozprávajú o peknom predstavení. A ak im na ňom trochu vytrávilo, ako tuto Ujovi vrátnikovi, rozhodnú sa hoci, že si doma uvaria dobrú večeru. Čo povieš? Pozri. Zaujímavé. A ja si osedlám panvicu. Teda, chcem povedať, že by som mohol mať takého konička, napríklad varenie, alebo pečenie palaciniek. To je výborný nápad, Robček. Naučíš sa piec palacinky, naplníš ich lekvárom alebo tvarohom a ja prídem u tebe na večeru, dobre? Veď hej, aha, pozri. Ten Ujo si vyberá nožík. Nech sa páči, môžeš urobiť z týchto nožíkov. Je tu jeho koníček. Tento. Občas čistievam aj zemiaky, ale rád strúham z dreva. Je to moja veľká záľuba, ale pracujem ako záhradník. Ujo, keď ste záhradník, tak rilujete, okopávate stromy. Áno, strihám rúže, vysádzam okolo nových domov. Hrabete trávnik. Áno, a po práci si moje ruky oddychnú pri tejto mojej veľkej záľube. Môžem si požičať tento nôž? No, nožik? To nie, lebo nôž malým deťom do ruky nepatrí. Ale vieš čo, Drobček, nájdi si nejakú takú priateľnejšiu záľubu, alebo navrhujem ti, prídi k nám. Je, to je dobrý nápad. No výborne, Drobček, tak choď s Ujom na návštevu a ja zatiaľ na tejto novej panvici urobím dobrú večeru. To je zasa môj koníček. V teplej chyži v záhradnom domčeku si potom Drobček prezeral všetko pekné, čo Ujo Mušic vie vystrúhať z dreva. Nožík ho v rukách poslúcha. Ej, veru, dokáže on viac ako iba čistiť zemiaky. Všetko pekné, čo cez deň ako záhradník vidí, čo mu preletí mysľou, povkladá do rozprávok v dreve. A Drobčekovi tiež všeličo na um poschádzalo. Ozaj,
koľko je to vo svete dookola pekného, čo urobili ľudia. Niečo ako svoju prácu, niečo ako svoju veľkú záľubu. Mnohí z nich začali už ako drobčekovi rovesníci. Neskúsite to, deti, aj vy? Už je koniec. Cingilin, lin,